Ahoj, dobré dopoledne. Dobré dopoledne i tobě. Otázku na tělo mám i pro tebe. Vzpomínáš si, jaký to byl pocit, když jsi poprvé vyhazoval člověka? Moje poprvé pri vyhadzovaní. Nič moc teda. Myslím si, že som bol viacej nervózny, než ten, koho som mal vyhodiť. Vôbec mi to nešlo. Vôbec ma to nebavilo a vôbec som dobre nespal pár nocí. Dnes budeš mluvit o tom, jak to udělat citlivě. Zvládl jsi to i během svého poprvé udělat citlivě, anebo to bylo něco, Poprvé bolo husté. takže to bude bývá dost pokusné. Každopádně dáme chalupem, myslím, obrovský potec pro Lutomíra Fehe. Ďakujem za tvoje služby. Naša spolupráca končí. Viem, že si robila to najlepšie, čo si mohla a mne to nestačí. Dokonca takto prebiehajú niektoré naše one-to-ones v prípade, kedy sa s niekým potrebujeme radikálne rozlúčiť. Poviem vám, nie je to úplne príjemné, ale dá sa to urobiť ľudsky. O tom bude moja prípadovka. Skutočne som vyhodil veľa ľudí a je to ozdravné. Som Lubomír Feher, spolumajiteľ VR for Humans. Vyhodil som človeka a preto sa nám darí organizácii aj ľuďom. My totiž to premýšľame o tom, ako vyhodiť človeka a ako ukončiť spoluprácu už v momente, kedy s ním máme pohovor a zvažujeme, ako nadviažeme tú spoluprácu. Možno sa pýtate, prečo to riešia na začiatku, kedy to skončí. O tom vám všetkom budem rozprávať, čo nás k tomu vedie a čo nám to prináša. Pretože otázky, ako spoznáme, že ten potenciál spolupráce je naplnený? Ako zistíme, že nenarušujeme si vzájomné hranice? Alebo ako vlastne zistíme, že parametre spolupráce sa zmenili, upravili a už to dávno nie je to, čo sme si mysleli, že má byť. V tom totiž to chceme byť ľudskí, rešpektujúci, ale nezabudnúť. Sme v organizácii, potrebujeme mať výsledky, máme niečo, čo potrebujeme naplniť a všetci sme ľudia. Máme svoje hodnoty, procesy, svoje kapacity, s ktorými pracujeme. Pre mňa kľúčovým je vedieť sa na konci dňa po takomto vyhodení pozrieť do zrkadla. Sám sebe, do očí tomu človeku, ktorý odchádza, ostatným, ktorí zostávajú. Mám pre vás prvú prípadovku. Kolega, nazvime ho Šimon. Relatívne seniorný, bol prijatý na rolu, ktorá bola primárne o dodávaní výsledkov. On bol trošku viac kreatívny, než dodávajúci. A zo začiatku to fungovalo, vždycky to snelo dobre, bolo to také milé, láskavé, čo všetko spraví. A potom prišli na tie výsledky. Tie úplne nechodili, boli skôr výmluvy. Tak sme to riešili. Čo s tebou môžeme spraviť? Na one-to-one, v nejakom týme, ako zmeniť rolu, ako mu vlastne odľahčiť, alebo čo potrebuje u seba spracovať, aby sa naplnilo tá spolupráca, ktorú máme. Vrcholom všetkého bolo, kedy svoje nedodávanie ospravedlnil klientky tým, že jeho kolegyňa mu nepovedala a nebola prítomná. A mám na vás otázku. Čo by ste vy urobili na takomto mieste? Prosím, zoberte si mobilné telefóny, naskenujte si QR kód a budete tam mať 4 možnosti. Prosím, vyberte tú, ktorá v tejto prípadovke za vás je najviac relevantná. A dajte submit, uvidíme, ako premýšľate. Zatiaľ vyhazov. Ponúkli mentora. Inak je dominantné. OK, vypadá to, že najčastejšie odpovede ponúkli mentora. Presne tak, to bola jedna z vecí, ktorú sme zvažovali. Plne chápe. V našom prípade sme ho vyhodili na hodinu. Pretože to bolo závažné porušenie hodnôt, ktoré vo firme máme a žijeme a cez to nejde vlak. Čo sme tým získali? Získali sme s tým možnosť
obnoviť mu naštrbenú dôveru s klientkou, ktorá to vnímala a pripúkla. A takisto to bol jasný signál pre kolegu v organizácii, že aha, ty sa to fakt žije. To nie je výmluva a zachraňovanie stále niekoho. Druhá prípadovka. Kolega David. Je introvertný, nenápadný, chodil do práce, sa mu darilo. Niekto by ho asi nazval takéto rockstar. Vždycky sa ho môžete spoľahnúť, je tam. Až na to, že sa mu prestal dariť. Prestal vydávať výsledky a začal byť viac také smutný, šedivý, vôbec to nebola radosť. Tak sme to s ním riešili. Davide, čo s tebou? Ako ťa môžeme podporiť? Čo sa deje? Opäť one-to-one, tímovo, sme to s ním preberali a hľadali sme riešenie. Otázka veľmi prekvapivá na nás. Ako by ste postupovali v tomto bode, keby ste boli na našom mieste? Prosím, naskenujte si QR kód cez mobily a zahlasujte. Čo by ste robili s človekom, ktorý prestane žiariť a dodávať? A nejde vám to popnúť. Nijak. Vidím, dominantná odpoveď je podporný v rozvoji. Rozumiem, skúšali sme. V našom prípade sme mu položili jednoduchú otázku. Či je ten David schopný popracovať na tom, aby bol radostný, zapálený a výkonný. Zobral si 2 dny na rozmyslenie a prišiel s odpoveďou, na to nemá. Do toho nie som ochotný investovať. Rozešli sme sa do 10 dní. V pokoji, v pohode s tým, že nie je to priestor pre ho. Čo nám to prinieslo? Uvoľnilo miesto niekomu iný, ktorý mohol prísť, mohol sa realizovať, mohol dodávať a skutočne to miesto ožilo. Aj kolegovia a interakcia okolo. Pre vás tretiu a poslednú prípadovku. Kolegyňa Karolína. Mladá, šikovná, ochotná, celá taká zapálená, také slniečko. Prišla, všetkých by najradšej objímala. A po zaučení stále vlastne bola relatívne vysoká úroveň chybovosti. Nedarilo sa aj v tých aktivitách. A keď sme to s ňou riešili one-to-one, tímovo, veľký tým, asi 15 ľudí sa tomu venovalo. Čo môžeme vlastne tu spraviť, ako môžeme podporiť, zmeniť tú rolu, upraviť nejaký interfejs, hľadali sme možné riešenia, čo vlastne s ňou. Prosím, čo by ste urobili vy? OK, je to relatívne vyrovnané. Dali šancu podporný v rozvoji, vyhazov tiež relatívne dominantný. My vlastne v našom prípade sme sa s ňou dohodli na ukončení spolupráce. Pretože sme to skúšali 3/4 roka. 3/4 roka to fakt nešlo žiadnym spôsobom na rôznych úrovniach. A keď sme vlastne sa s ňou rozlúčili, ona išla do inej spoločnosti na inú rohu, tam je šťastná, spokojná, darí sa jej. U nás sa zlepšila efektivita, znížila chybovosť, vlastne kolegovia nemusia nikoho zachraňovať, môžu sa vnímať svoje práce. My totiž to myslíme na to, ako sa rozlúčime a rozídeme už skutočne na začiatku, aby keď nastane ťažký moment, tak sme vedeli jasne zareagovať. My a aj ten zamestnanec alebo zamestnanec, aby to nemohlo byť prekvapenie a nejaké, čo som mnou bude, nebude. Aby to skutočne bolo férové a ľudské. Mám pre vás takých 5 najlepších skúseností, ktoré pre nás fungujú. Ako vlastne ošetriť tú spoluprácu už od začiatku, aby toto sme mohli aplikovať. A vlastne, čo vám budem ukazovať, ten obsah, ktorý v našom základnom DNA, v tom, ako fungujeme ako firma, v tých pravidlách. A vlastne týchto 5 vecí, čo vám ukážem, už pri pohovoroch, už vlastne pri tých prvotných námluvách vo spolupráci testujeme s tým človekom a vytáme sa ho. Ako to on vidí, ako to myslí a ako s tým rezonuje. Nepýtam sa ho, áno, nie, pretože odpovedie áno, určite. Je to sa veľké, čo sa pýtam trošku iná. Prvé, mám tu vás. Každý kolega pravidelne má tu vás so šéfom, s kolegovými, alebo aj dnes niekým z jedného týmu na tému, ktorú potrebuje, pracovnú, osobnú, aby mohol vlastne vyvíjať zo seba, čo potrebuje, aby mohol skutočne ako poriešiť a posunúť tému, ktorú má v sebe. Druhé, triády.
Traja ľudia, relatívne buď náhodne zvolení, ktorí riešia tému, ktorú nemusí riešiť v kuchynke, ale normálne v pracovnom čase niekde v nejakej zasadačke a zdieľajú si pohľad, obohacujú sa a hľadajú možné riešenia, čo s danou záležitosťou môže vykonať. Poradný kruh. Je to vlastne uskupenie, keď už nepomôže one-to-one ani triády, tak ideme do poradného kruhu, kde kľudne 15 ľudí rieši jednu tému, o tom poradnom kruhu budeme ešte rozprávať o pár slajdov ďalej. Transparentnosť. Jeden z našich kľúčových momentov, ktorý používame, a vlastne tam máme transparentnosť roli. Kto čo robí, ako je s tým spokojný, ako ju chce zmeniť. Druhé, transparentnosť miest. Myslím, že niektorí z vás tu boli minulý rok, keď som mal prednášku o transparentnosti miest, ako vlastne kolegovia si vidia nám z a skúčujú a hovoria, je to OK, alebo malo by to byť inak. Máme tam transparentnosť firemných financií. Plne do poslednej koruny haliera, by každý videl, kde a ako sa práca, transparentnosť stratégií a ako sa nám vlastne darí naplňať tú stratégiu. Spätná väzba. Taký evergreen. Ale poviem vám, že aj u nás sa stále učíme, trénujeme a vyzývame kolegov, aby ju fakt používali. Skutočne tú čistú spätnú väzbu. Nie všetky deriváty typu ja si myslím, pocity a podobne záležitosti. Čistá spätná väzba. Jedna vlastne z takých typov Teamscore, Radical Candle si poznáte, podľa toho ideme. Kolegovia ju majú veľmi radi, pretože používajú to potom aj v osobnom živote. A vlastne to je takých 5 inšpirácií a v každej z nich ideme cez záujem a ľudskosť. Ukážem vám, ako postupujem v jednom z prípadov. Povedzme Petra, kolegyňa, seniorná, bola u nás v organizácii asi 5 rokov, poznala klientov, dodávateľov, mala dobré riešenia a asi tak po 2 rokoch sa jej prestalo dariť. Začala prinášať do práce viac typov osobných tém. Sťažkovalo sa to, začalo to byť také tuhé. To bol zrazu problém, tak sme to s ňou riešili na one-to-one, na triádach, na poradnom kruhu, čo s jej workloadom, čo s jej rolou, ako jej to sedí, nesedí, potrebuje sabatikal. Všetky tieto veci sme šli. Trošku sa to zlepšilo, až v jednom momente sme si všimli a uvedomili, že ona tak velice neformálne začala takú skupinku ľudí okolo nej formovať, aký majú mať názor, čo majú robiť, ako sa majú pozerať na vedenie firmy. Dobre je, že to bolo v priamom rozpore s tým, ako vedenie firmy chcelo tú firmu viesť. Vyhodili sme ju na hodinu. Pretože toto je jedno zo základných porušení, keď si niekto vytvára vlastnú firmu v inej firme. Skrátka, o čom to teda u nás primárne je one-to-one, poradný kruh, a keď to nefunguje, vyhodenie. Snažíme sa to robiť, ale s čo najväčším rešpektom a láskou. Pretože všetci sme ľudia a ukončenie spolupráce môže byť správne láskavo. Každý si žijeme svoje príbehy a rozumieme to. Za 15 rokov fungovania v oblastnej organizácii som zažil dosť rozlúčení a vyhazovov. A tá kategória prvých vypadali trošku takto. Vôbec neboli OK. Ja som bol tuhý, nevedel som čo povedať, viacej som z toho nespal a bol nervózny, nikoho názor mal nezaujímal, som bol osekávajúci, dosť som pálil mozky. Nič moc. Teraz, keď vlastne prichádza k takej situácii, tak som viacej vycentrovaný, viacej neutrálny, načúvaný, taký rešpektujúci a ľudský. Takže to rozlúčenie skutočne môže byť nejak pekné. Tak, aby som sa mohol tomu druhému človeku pozrieť do očí, sebe do zrkadla a aj tým ostatným. Spomínal som poradný kruh. Tak, čo to vlastne u nás je? Je to vlastne stretnutie, zvyčajne tak na hodinu, kde je normálne 15 ľudí, jeden človek zvoláva tému typu, koho si vyberiem. Prosím vás, nehodí spolupráca s Veronikou, už sme to riešili na one-to-one, na triádach, nikde sa to neposunulo, potrebujem zdvihnúť túto tému.
Máme tam pár pravidel. Všetci, ktorí sú tam, tak vlastne aktívne načúvajú. Keď jeden rozpráva, tak nikto nereaguje. Ani verbálne, ani neverbálne. Načúva, aby počul, čo ten človek vlastne prináša. Nerobí si v hlave žiadne stratégie, že aha, ale čaká, až príde nám povedať. Takže ja zvolám meeting, nie som úplne OK s Veronikou, lebo popíšem case study a odozdám slovo Veronike. Stíchne a Veronika rozpráva. Ja to mám takto, ja sa v tom fakt cítim, toto by som potrebovala, toto dále moje všetčia počúvajú a keď Veronika skončí, odozdá slovo ďalšiemu kolegovi a kolegyni. A takto to ide jeden po druhom. Veľmi silné, veľmi mocné, pretože počuť názor ľudí, ktorí majú k tomu nejakú relevanciu, pretože sú v užšom, širšom týme, nejaké interakcie, niekto poznajú, je skutočne obohacujúce, napríklad pre mňa alebo pre mňa. Zvyčajne stačí jedno kolo poradného kruhu, niekedy ideme do dvoch, keď je to náročné, ale už po prvom dosť býva jasno a je to obohacujúce. To je jeden zo spôsobov, ako sa snažíme to robiť ľudské a rešpektujúce, aby fakt sme si vypočuli aktívne, čo ten človek prináša, čo je v tej situácii. Veľmi veľa sa učíme z tohto. Dnešné stretnutie bude iné. Chcem ti poďakovať za všetky tvoje služby, čo si nám pomohla vytvoriť a dosiahnuť. Vážim si to. A dnešným dňom naša spolupráca končí. Tvoje služby už ďalej nepotrebujem. Už pre mňa nepracuješ. Viem, že si robila najlepšie, čo si vedela a mne to nestačí. Na ľudskej úrovni si rozumieme, na pracovnej nie. A to je to o práci a v tomto sa rozchádzame. Aj takto prebiehajú niektoré one-to-ones, kedy sa rozchádzame z veľmi závažných dôvodov. Nie je to jediná formulácia na svete, ale je to tá, ktorá funguje pre mňa, kedy skutočne je tam nejaký hard stop, jeden to oznam tomu človeku. A ten formát je vlastne v skratke takýto poďakovanie. Ti ďakujem za všetko, čo si vykonala, čo si priniesla a čo máme možnosť používať ďalej. Druhý. A to, čo si priniesla, výsledky, skúsenosti, väzby zostávajú vo firme. To, čo si sa naučila, poznanie, skúsenosti a silu, to si prosím vezmi za sebou. Týmto sa naša spolupráca uzatvára. Uvoľnenie, už pre nás nepracuješ a ja od teba nič viac nežiadam. Toto miesto sa uzatvára, aby sa mohlo pretvoriť pre niekoho iného. Ako na toto najčastejšie reagujú zamestnanci? Prekvapivo, neutrálne až pozitívne. Už to fakt nie je žiadna dáma, pretože my ľudia sa a priori z svojej povahy bránime tomu niečo ustrihnúť, ukončiť nejakú väzbu, ale tým sa nepozeráme do tej podstaty, do tej pravdy, čo je vlastne to za tým. Máme niekedy predstavy obľudné, že bude ten človek plakať, bude hysterický, bude kopať. Som nič takého nezažil. Pretože tie vety viem, že sú priame, úprimné, hodne ako otvorené, ale snažíme sa ich povedať s rešpektom a s úctou. A zároveň, keď už si ten človek prešiel one-to-one, triád alebo poradným kruhom a stále tam tie výsledky nie sú, hej, už to nie je prekvapné, že to skutočne v nejakom procese. Takže ak sa toho obávate alebo nemáte skúsenosti s takýmto formátom vyhadzovania, môžem vám povedať, netreba sa toho báť. Je to jednoduchšie, než sa to zdá. No, a ako to skutočne prebieha, keď dostáva niekto vyhadzov okamžite? Približím vám jednu skutočnú situáciu, kedy zamestnankyňa, ktorá bola u nás dlhú dobu, porušila jednu zo základných hodnôt a bola vyhodená. Sadli sme si na one-to-one a som sa jej spýtal, ako sa dnes máš? Zdieľala, ako sa má, ja som mu povedal. Potrebujem ti oznámiť, že naša spolupráca dnes končí. Ďakujem za tvoje služby, od dnes už u nás nepracuješ. Dohodneme sa, ako budeme postupovať ďalej s odovzdávaním tvojej agendy. Prišlo pár sekúnd takého ticha, aj sa v tom zorientovala, pár nádychov, výdychov. No fakt vyhadzuješ? No, vyhadzujem.
Vyšlo pár otázok na objasnenie, čo to znamená, prečo, na čo, doplnil som jej kontext a bolo to relatívne OK. Skutočne neišla žiadna dráma. Ako toto komunikujem do týmu? Potrebujem vám oznámiť, že Veronika pre nás nepracuje. Spoluprácu som dnes ukončil. Jej posledným dňom bude 1.11. a bude s jej najbližším tímom sedieť s každým individuálne aj tímovom, aby som zodpovedal na prípadné otázky, čokoľvek koho trápi, kdokoľvek čo som potrebuje. Ak to niekoho ďalšieho ešte zasiadlo, pozrite sa, naplánujte stretnutie, rád to zodpoviem. Ale ako som spomínal, často to už nebýva žiadne prekvapenie ani veľký šok. Rozlúčkový rituál. My keď ukončíme spoluprácu, tak sa skutočne lúčime. Prebieha to tak, že zvolávame firemný obed, ktorý je mimo pracovného prostredia, kde daný kolega, kolegyňa, ktorý odchádza, im poďakujeme a každý individuálne hovorí, čo si na tej spolupráci váži, čo mu prišlo pekné. Skutočne oslovujeme tie prínosy toho všetkého, čo tam bolo, vo formáte, ktorý je neformálny. Aké to má pozitívne benefity, toto vlastne, čo robíme. Poprvé, je to hlavne o tých ľuďoch, ktorí zostávajú vo firme. Tí sú najdôležitejší v tomto celom. Oni vidia vlastne, ako žijeme tie hodnoty, ako vlastne sa postaráme o nich, keď budú končiť akýmkoľvek formátom. Po druhé, sme mali trh a spôsob, ako sa rozličujeme s ľuďmi, skutočne ovplyvňuje employee branding a takú tú reputáciu na trhu. Už si dávam pozor, čo kto o nás hovorí a ako vlastne pracujeme na tom, aby o nás tak hovorili. Tretie, to vlastne rituálne rozlúčenie pri tom obede skutočne vyčistí potenciálny priestor na nejaké pochybnosti a veci, ak to mali, nemali. To ešte ďalšie toho celého. Osobne zastávam to, že sme ľudia a môžeme urobiť to najlepšie sami zo seba, aby sme sa ľudsky rozišli, aj keď to môže vypadať zvonku, že je to nejak veľké. Tu si môžete pozrieť moje kontakty, čo robím, kde robím, s kým robím, pozývam vás na náš stránka, kde sú ďalšie čeky, čokoládky a podobné. Ak by vás zaujímalo, ako s touto témou pracovať ďalej, môžete ma navštíviť v Akadémii Lipchavie, individuálne, tímovo, systémovo vás nainšpiruje. Vyhadzujte s láskou. Lubomíre, mě ale zajímá. My se bavíme o tom, jak opustit toho zaměstnance, respektive jak neurazit city ego a jak se na to připravit z pozice toho HRisty. Co ty city té druhé strany, jak to máš? Rozhodne city tam patria, hej? A ja rád rozdeľujem pracovnú úroveň a tú ľudskú úroveň. A oslovujem obidve, ale každú zvlášť. Z tej pracovnej pomenej. Teraz sa budeme venovať pracovnej. Rola, výsledky, očakávania, nejaký proces, hej? Jedna vrstva. A druhá skutočne ako popisujem, čo sa deje vo mne, zaujímavé, čo sa deje v tej druhej strane. A uznávam to. Fakt to nie je jednoduché, pretože my sami sme tak ako vystavaní, že potrebujeme sa bondovať a byť spolu. A ja robím vlastne toto. Takže dobre tomu čas, aby to mohlo prejsť, aby to bolo OK. A uistiť toho človeka, že on ako človek je plne OK. A to, že sme sa nestretli na nejakej pracovnej rovine, no brava. Máme teda na tebe otázky z publika. Co když zaměstnanec nesouhlasí s vykazovem, protože nemá pocit, že by měl odejít a nechce? Môže byť. Viem si predstaviť dva scenáre. Buď už sme prešli one-to-one triadu poradný kruh, toto už sa moc s ním nebavím a táto otázka ani nepadá, pretože on už to počul od 15, že to neladí, to nejde, už neviem, čo vydiskutovať. To je prvá vec. Druhá vec, keď je to nejak závažné, že porušuje hodnoty, vtedy sa ani nepýtam moc na názor toho človeka. Pracuje pre inú firmu, pretože my sa riadíme našimi hodnotami, a keď nie je s nimi OK. A tretia, je možné, že som si na ničom uletel, tak by som ho fakt pozval do poradného kruhu, pretože možno aj ja sa mám niečo dozvedieť a niečo si spracovať v celej tej téme. Že som videl len nejaký kúsok, ono je to dosť širší. Se podívejte na to, co následuje po rozloučení. S odchozími zaměstnanci jste nějak v kontaktu?
S některými ano. S některými, kterých vlastně ta lidskost to umožňuje, že jsou OK s tím. Není to budou udržovat ten vaši vztah. Je to skutečně otvorené na obou stranách. Či chci, nechci, dává to smysl, nedává. Perfektní, já moc krát děkuji, v aplikaci ještě máme dotazy, ale nemáme moc času, takže tě určitě zastihnou tady na stánečku a teď přišel čas na pořádnou show pro Bobína, protože budeme střílet a ten z vás, kdo si chytí tričko, které do Bobína vystřelí, získává vstupenky na HR Club 2026. Přesně tam sympatická dáma vzadu. Ta zbývá želky, jak jsem pro kaměry. Dostane vstupenky na HR 2026. Je to sympatická paní tam v černém. Gratulujeme.